základ, v jednote je sila. Tak mi mamka nakláč, ponúknem aj vila. Zavolajme deda, švagrinu aj vnúkov, že sa niečo nedá. To by som zakúkol. Chce to vtip a úsmev, ja vám banda verím. Pozme sa rodinka, do tých bylo mení. V rámci našich vilomeninárskych potuliek severovýchodným Slovenskom dnes ideme ešte severnejšie a ešte východnejšie. Sme už takmer pred bránami Svidníka a Giraltoviec. Blížime sa k malebnej obci Kračunovce, cieľu dnešných vilomenín. Dobrý večer. Teraz pozor, rodinné foto pred vstupom do spomínanej obce. Dnes vám poviem niečo o kameramanoch. Daj to dole tú kameru, ty ho zober. Toto je hlavný kameraman, Vlado. Vlado je z východu, chodíme zatiaľ na východ. On je preto hlavný kameraman. Vlado je človek s veľkým srdcom a s ešte veľkým bruchom. Schudnúť by si mal, kamarát. Toto je Maťo. Maťo je bratislavčan, akčný kameraman. S ešte väčším srdcom a s ešte väčším banderom. Chlapci, keď sa tak na vás pozerám, spravím vám takú malú rozcvičku. Poďte sem, pozrite sa na seba takto, jeden na mňa, druhý na mňa. A v rámci schudnutia a kondičky trošku vyskakujeme. Poďme, pred výrobom, trošku sa rozcvičíme. Poďme. A go, vyrážame do dediny. Viem o Kračunovciach toľko, čo vy. To znamená takmer nič, takže sledujte a vyberajte spolu so mnou, kde sa zastaviť. Tí to sú jasní. Ten náš človek, Kutil. Nazdar, chlapi. Vy tu bývate? Ne. A čo tu robíte? Bába tu. Bábite. U baby? Áno. Ako u babky, hej? Áno. A vylomeniny hrať nejdete? S babou? Ne. Ja takže ne, poď. Nejdeš? Ne. Poďte trošku k nám, nie? Domáci Kračunovčania? Nemôžeme sa ťažiť, pretože nemáme toľko členov. Poďte, o 50 tisíc hrame. Kde býva babka? Ako sa voláte? Nie. To je krstné meno alebo priezvisko. Nepotrebujeme starých rodičov? Nepotrebujete. Tentokrát nepotrebujete. Tentokrát nám ide o základnú bunku spoločnosti. Tatino, mamina, dcerina. No, tak môžeme. No aj to vybavené. Tátko, už sa nebraňte. Dobre, idem s vami. Lebo ten môj štáb už tak lezie na nervy. Neholia sa. Povedz ho, nevšimajte. Buchnite do neho. Počúvajte, vy ste vhodní. Fakt, vy ste vhodní. Ja cítim, že vy o pár hodín budete mať 50 tisíc doma. Mamka Magdalena. Áno. Bude sa tváriť, akože ju už roky poznám, dobre? Dobre. A neprezraďte ma potom. Ona momentálne pečie koláč. Kde? Tu. Hej? Ten pripravte sa na ten šok, jak ona teraz reaguje. Ja mám šoky rád. Dobrý deň. Čo sa stalo? Zle sa stalo niečo? Pani Magdalena. Boha živého, jasne, všetko spadne z rukou. Všetko žáš, ak nič nemáte v rukoch, nič vám nespadne. Vítajte doma, pán Vincent. Nie, oni pred dvoma minútami ešte nič netušili, ale oni povedali, keď sa dá na to mamka, my do toho ideme. Hľadáme troch členov. Tatino, mamina a dieťa. Dieťa máte. No, pravda, že? Idete na to? Hej, skúsime. Čo? Skúsite? Skúsime to. Uvidíte sa, urobíme si pekný sobotný podvečer. No, no, tak, čo tam? Večer. Ideme? No. Dobre mi ten starosta povedal. War Company Products. Rodina Buriková, to sú naši prví súťažiaci. No, môžem vás o niečo poprosiť? Ja mám taký dobrý zvyk. Môžem čajíček poprosiť? Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Zlatý ste. Bez rumu, ďakujem. Čajíček ste dobrý urobili, mám chuť vám prideliť bod už len za to. Ale to nemôžem. Prvá vylomenina spočíva v čom? To je stabilná záležitosť. Mám tu dozičky, 15 dozičiek, v každej dozičke je zoznám 5 vecí základnej potreby v domácnosti. Vyberte si jednu dozičku, ja vám potom prečítam ten zoznam. A po prvom prečítaní vás odštartujem, ale budete mať na to len 60 sekúnd, aby ste mi to sem priniesli na stôl. Je to jasné, priatelia? Všetci traja, no. Všetci traja. Pamätajte sa. Čítam vám. 6. No. Jeden kus zemiak. Akýkoľvek meter, ja. Mydlo, zicherka, brúsič na nože teraz. Zicherka, čupina. Ja idem na popadnú ruku. Zemiak, meter, alebo teda bandúka, meter, mydlo, zicherka, brúsič na nože. Čo sa ja budem naháňať, nie? Však ja si to takto. Mydlo, dobre, tu máme už. Ešte zemiak, meter, zicherka, brúsiš na nože. Ešte máte 3/4 minútku. Pán kameraman, hodí sa ti doma mydlo? Berieme ho potom.
Áno, bandúrka, dobre. Ešte meter, zicherka, brúsič na nože. Ešte pol minúta, deti. Tu. Ja mám meter. Brúsič, toto? Mám rád tento zhon okolo seba. Dobre, brúsič. Meter. Ešte zicherka. Áno, pína, zicherka. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. To nesi nevie, potom... Problémy sú s tým. Skúste zohnať, možno, že ešte 10 sekúnd nájdeme. Stačí malá, jasné, že... Stop, zastavujem! 55. Haha, stihli ste. Máte bod, priatelia. Oblečte sa, pretože ideme si zohnať nejakú druhú rodinku, aby sme vás mali s kým porovnávať. Dobre? Vy sa oblečte, ja si zatiaľ dopijem ten čajík. Ja nikto by nebola povedzela, že my pôjdeme do súťaže a ešte ku tému, že babku nemáme. Ja som išla tak, že súťažiť môžu, ale tri generácie. No, tá práve preto my sme to tak spravili, že dze babku nemajú, budú súťažiť tiež. V Kračunovcoch taká premiéra. A to čo to tu máte? To všetko vaše deti? Dneska druhú rodinu potrebujeme ešte. Čo s tým urobíme? Týmto smerom ideme. Tam je tam nejaká ulica? Áno, pravda, ale treba späť. Už som ťa dnes predstavil, Vlado. Vybral si si ulicu, vyber si dom. Títo sa ti páčia? Dneska vybavte mi to. To sa mi páči, ja dnes ani moderovať nemusím. Mária. Toto je pani Humeňanská? Áno. Dobrý deň, pani Humeňanská. Vítajte. A vy ste pán Humeňanský. Ste to vy? Dobre, je to on? Áno. Poďte sem, Burikovci. Vy sa poznáte? Deti moje, tak sa zoznáme tu na všetci takto, no. To sú Burikovci. A oni rekli, že či nechcete ísť sú. Ale nie, na jedno je to dobre, veď my nemáme čas na návštevu, na kavičku. Poďte ďalej, dajte sa ďalej. Ale dobre, ideme ďalej, ale s podmienkou, že idete do Vilomenín. O čom sme to hovorili? O kavičke? O kavičke. Výborný nápad. Poďme teda my pekne na kavičku, pán Umeňanský. Áno, áno. A potom si robíme prvú Vilomenínku. No kľudne, ale kavičku to vás kto varí? Burikovci to nesie so sebou, či ako? Nie, na mňa. Normálne zaplatím, hej? V prípade, že to je ako... Nie, ja to vážne zaplatím. V prípade, že vy si dobíte bloček normálne. Ako rozumiete, ja by som si to dal potom do daňového priznania. Hrá sa o 50 000, teda poukážku na 50 000 na nákup v obchodnej sieti. Jednota, prijímate pravidlá, beriete to... Počuješ to? 50 000 dolárov, ale v slovenských korunách to dávam. Takto hej, keby dolárov obyčajných nie. Takto nie, ani za svet, ale koruny áno. Dobre, no takže jedna kávička a potom prvá Vilomeninka. Tak. Zatiaľ neplatná poukážka pre Burikovcov, zatiaľ neplatná poukážka pre Humeňanských. Mňa vám poslal normálny Ježiško, keď sa tak na to pozerám. On je Humeňanský, totiž takto my to nenakrúcame v decembri, my to nakrúcame pár dní predtým, ako vy to vidíte. Oni majú ale pol roka stromček až do júna vraj, tak hovorili. Dobre, zadanie je jasné, vyberte si dozičku. Mamka Ivera. Nepozerám. To sa môžete, nič neuvidíte teraz. Dobre, ja vám to raz prečítam a potom vám to dám. A potom vás odštartujem, dobre? Takže, prineste mi horčičák soli, lavor, pinzetu, elektrickú rozdvojku, nákupnú tašku. Štart. Horčičák soli, lavor, pinzetu, elektrickú rozdvojku a nákupnú tašku. Akúkoľvek, igelitku, to je jedno. Látkovú, ako chcete. Dobre, tašku máme, výborne. Ešte rozdvojka, lavor, výborne. Ešte tri veci, horčičák soli, alebo akýkoľvek dvojnec, ak soli, rozdvojka je tu, aby ste rýpli. Pinzetku. Akúkoľvek pinzetu. Ako z toho zlobe, zájde. Požáme. Nekrýne. Mamka, nehajte. Áno, sol. No rýchlo, sol, deti moje, už. Napínať sa s tým, nehajte. 13 sekúnd. Dobre, makaj. Jaj, nie zicherku, pinzetu. Ešte 6 sekúnd. Pinzetu. Namiesto tej zicherky. Pinzetka. 3, 2, 1. Mama, koniec. Mama Humeňanská, zle je. V práci je pinzeta. V práci je pinzeta, takže ani tak by nebola, hej? Nie, asi nie. No, zatiaľ ste bez bodu, ale pozor, ideme do druhej Vilomeniny. Zatiaľ je to 1-0, tak vám prezradím, lebo teda Burikovci to splnili, aj keď teda na chlup.
55 sekúnd. Dobre. A stihli to nakoniec. Oni tú zicherku našli, no. Sice aj vy, ale vy ste nemuseli. Dobre, druhá vylomenina tá bude za 2 body, takže máte možnosť ich tromfnúť. Ja poprosím Burikovcov, aby sa odobrali k sebe domov. Najskôr spravím druhú vylomeninu tu, potom prídeme k vám. Dobre? Áno. Majte sa, doví. Druhá vylomenina. Musím mať to vínko zabalené v Spojených štátoch, viete, tam, ako tam nemôžete alkohol takto normálne na verejnosti. Ale tak tu môžeme. Ja by som si s vami priatelia rád pripil na moje meniny, teda na vylomeniny. Môžem vás poprosiť vývrtku? Buďte tak zlatí. Jo, vy ste zlatí ľudia. Á, je tu, tam je. Musí byť. Výborne, je tu vývrtka, to som rád. Takže, priatelia, už nemáte vývrtku. Otvorte túto fľašu bez pomoci vývrtky. A keď bude úplne prázdna, nehovorím, že vypitá, ale rozliata do pohárov. Jednoducho, keď bude fľaša prázdna, ja zastavím časomieru. Čas beží, nech sa páči. Utiaľ, daj vytiaľ, všetko. Tyko, uterák. To čo? Pozor. Čo mám robiť? Pozor, je to krehké sklo, ja teda... Ja viem. Ale nie, to išlo, na vodne to išlo krásne. Na vodne to išlo? Áno. Ale pozor, tu to nejde. Pozor, doma nemáš vojnu. Áno. Už obdobie pokoja. Doma nemáš vojnu? Lebo ja často. Ja by som si na vašom mieste všimol jednu vec. Tam je to víno naplnené až po okraji. A fyziku neoklameš, vieš? Aby to nestrelilo, tá fľaša. Lebo ona musí zostať prázdna a celá. Aha. Keď praskne, tak je zle. Alebo dovnútra? No tak, alebo skúste to dovnútra. Aký máme čas? Zatiaľ 2:15. To nie je zle. Ale už je to vo vnútri? Skoro. Je málo. Ale ide o to. Fľaša musí byť prázdna. Teraz je to jasné, že už hore ten ďugov nepôjde. Už teraz je to jasné, už ho musím ísť dole. Lebo už je tak zatlačený, že už hore nepôjde. No ale toto vínu, neviem, či bude ešte. Tak to piče. No bude. Teraz. Že ide. Žim. Au, je to tam! Deti moje, a teraz von s tým vínom. Toto treba predsediť, prosím vás. No skvelé! 5¾ minúty, nemáte chybu. Á, výborne. Výborne, skvelé. Deti moje, len taká malá, malý zádrh. Ja som povedal, že tá fľaša musí byť prázdna. Nech sa páči, štúpol vytiahnuť. Šnurku, šikovne. Lebo totiž ten zálohovaná, oni by ju nezobrali v potravinách, viete, no tak. Mohol by som poskytnúť, ja mám na to takýto háčik, ak by ste chceli, ale keď nie, tak nie. Môžem požičať si? Keď chcete. Ale to sa nevie. A možno to nie je taká hlúposť, čo? 7 minút, 8 vám začala bežať. Tak, návšteva by odišla už. Šnurka radšej. Je to veľmi nepríjemné, že sme tam... Aha! Pozor! Stop! 7:37. Wow, je to... Ale tu? Ale ste dobrí, musím vás pochváliť. No nič, šup, poďme si pripiť tým vínkom a ja idem k Burikovcom robiť to isté. Tak toto sú susedia Burikovcov. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. Pozrite sa, poviem vám to rovno, stane sa doma taká situácia, nie, prídu hostia, napríklad susedia prídu, chcú si s vami pripiť vínkom, že to sa môže stať, no. A vy, ako na potvoru, nemáte vývrtku. Ja chcem, aby ste otvorili toto víno a vyprázdnili túto fľašu bez použitia vývrtky. Vidličku môže byť? Čas beží. Všetko okrem vidličky, okrem vývrtky. Okrem vývrtky. Môže to byť hocičo. Ja upozorňujem, že tá fľaša je naplnená. Pán Burik až po kraj, všimnite si. Musí zostať celá a prázdna tá fľaša, prázdna. Len nech nepr... A to nie. Toho som sa bál. Nič, čo si stalo. Druhé. Dávaj, rýchlo, v hádle. Už to prúži. Už to prúži. No nič. Prúži fľaša. Neštrieli. Hop, toto vydejte. Pomaly, ale kľudne. Ďalšia varecha, pozor na prsty. Nie, varecha nie už. Ale tátko Burik. Nie, dávať, rýchlo. Nie, nemáme. Pozor. Nič, nie. Nie, odsúdiť. Nie, ale čo nestíhame, že aby ste boli lepší. To nie je limit. Ja vás upozorním. A keď dosiahnete ich čas, ja to budem musieť nastaviť, viete? Lebo už nemá význam ďalej ísť potom. Ejha, joja, to je to. Toto sa podarilo, toto nebolo zlé.
Rýchlo, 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 rýchlo. Máme 2:30, skvelé, výborne, len taký malý zadrhl. Ja som povedal, že má byť fľaša prázdna, no, takže ten štuplík, nech sa páči. Oj, nepríjemné, čo? No nič. Štupel von, fľaša musí byť prázdna. To je ten problém, no. Dávaj šnúrik, daj aký. Rýchlo, rýchlo. Je to do domu? Lebo teda nechcem robiť, viete, nejaké problémy, len keď budem u nás potravina chcieť vrátiť. Čekaj. Dali, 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 dali. Dávaj tu. Či druhý použili alebo nie, ja nebudem hovoriť, no neviem. Je to možné? 3:25. Viete, aký malý čas? Humenianský. 7,5 na čo? Máte. Ďalšie 2 body. 3:0 rodinka. Teraz ste dobrí zatiaľ. Pred nami je tretia vylomeninka a budeme ju robiť aj u vás. Burikovci, teraz môžete súťažiť celá rodinka, všetci štyria. Mám taký darček pre vás. Tušíte, čo tam je? Nie. Dobre, tak ja poviem. Dá sa na tom naladiť markíza, ale len s pomocou tých vecí, ktoré sú tu. Len s pomocou tých vecí, ktoré sú vo vnútri. Čas vám beží, poďte. Tak toto vyzerá aj pod stromčekom. Televízor. Kable. Ale pozor, s použitím vecí, ktoré sú tu. Vy to viete robiť? Hej, to by sme nastavovali, nemali tiež však, jak vznikli, to sme nastavovali. Na takejto širokopásmovej? Ja neviem, na jaký, tam máme hore vyskovať. Na kablu dáte, nie? Jedna menička. Menička, počkaj, počkaj tam. Toto, musíš to stať na to. Tu izoláciu, toto sladko nezrezu. Toto. Tu je ešte taká šrubka, tá matka vnúka. Strasti plná cesta k vysielaniu markízy. Ono hlavne, aby som logo uvidel. To mi bude stačiť. Dávam jednu vec na zváženie. Či by nebolo dobre sa vymeniť, že vy lapať a ona nech tu šibrinkuje so skrutkovačom? No ja neviem, no. To je zle zložené. Pomáhajte! Markízu! Pomáhajte! Markízu! No, avon. Avon, Aocko, avon. Je to prerobené, dúfajme, že dobre. Beží len 32. minúta, to je nič! Či doniesť čaju, teplého tam? Švagre, radte, radte. Je to tam. Je to tam tak. Nechajte to už tak. Ja vám poviem ten skvelý čas, ktorý ste dosiahli pri veľmi labilnom naladení markízy. Priatelia, 37:09. No a my túto istú tortúru, možno dlhšiu, možno krátšiu, uvidíme. Ideme absolvovať k druhej rodine. Bude treba na tom, čo tu je, len s tými potrebami, ktoré sú vo vnútri, naladiť markízu. Je to jasné, že čas vám beží. Je tam potrebné všetko, okrem náradia. Na mesiac. Dobre, až kýsiča, aby ste mohli viac miesta, no dajte, kde chcete. Vedujem sa niekto takýmto veciom doma? No, ja mám na to matrúce. Vážne? Áno. Tak to je veľmi dráve. Ale chyba, som matrúce. Nechvár sa s tým, nechvár sa s tým. Bude hanba. Treba dvakrát merať a raz rezať, to vám hovorím rovno. A viem, prečo to hovorím. Nevadí, vám rád, že to bude taký šum? Áno, stačí, stačí zašumený, len aby som tam videl logo, aby som rozpoznal, že je to markíza. Plus, minus. Minus, plus. A krát deleno. Aby sme teda vymenovali všetky veličiny silno prúdu. Nechcem do toho vyšlať, to už chytá nevy. Už chytá, už nie. Čiže ešte nie, plus, tu, tak.
A stierače stieraj, svietla svítla. Nie, nie, kombinačky kliešte. Na ľavo, na tom ľavom stole. Na ten problém, čo ja neviem, čo sú kombinačky a kliešte. A keď tam idete, tak... Oboje to nechci. Kliešte chcem dať, hej? Počkaj, poď, Dobre. Zapojené je asi dobre, pretože vám svieti, čo treba. A keď iba len, keď otočím ju na dvor a tam tým smerom na... Smerom na kostol, na dvor. Na kostol? Kostoška, počkaj. Nazdar, vždycká, vyzerá to nádejne. Vyzerá to veľmi nádejne. Teta, teta ide muchy chytať. Vidíš, vidíš. No, vzor. Je tam, čas. Markíza! Wow! 24.06, čas rodinky Burikovcov. Vyše 37 minút. Táto vylomenina bola za 3 body, to znamená, v tejto chvíli je to zrovnané. 3-3. Ideme k stolom, obrusom, tanierom. Je tu pravidelná vylomenina, teda štvrtá vylomenina. Viete, o čo ide. Budete nakladať taniere, každý svoje, každý ľubovoľný počet. Budete strávať obrus, koľko tanierov zostane po strhnutí obrusu, toľko bodov vám prirátame. Pozrite sa, zatiaľ je to 3-3. No, takže poďme na to. Vás sme objavili ako prvých. Burikovci, koľko dáte do hry tanierov? Ideme licitovať. 10. 10. Umenelský, koľko? 11. Stop. Kapitán. Áno, 13. Kapitán som ja, tak hovorí kapitán som ja. Dobre, dávajú 13. 17. Dávajú, aj oni dávajú 17, to som vám chcel povedať. No, tak oni dávajú 18. Ešte raz. Nie, 18. Končíte na 18? Oni končia na 18, vy môžete prihodiť posledný krát. No, 19. Dobre, 19, 18, prineste si svoje taniere. Sám som zvedavý, zatiaľ je to rekordný počet. Dobre, pán Humenevský sa rozcvičí, to znamená, máme naložených v tejto chvíli 18, že? To by bolo 11, keby vydržali všetky, teda 21, keby vydržali všetky. Pripravte sa, decka. Pomáhame trošku. Vydrukujeme toho suseda. Poďme! To je ono! Máte čas na prípravu. Choďte na to, ako chcete. Je to na vás jednoduché. Ja ale odporúčam veľmi tvrdý švih. To musí byť strašne rýchle. Pretože keď spomalíte, tak tie taniere sa zväzú s tým. Ja viem, sú to nervy, no. A... Hej! Je to možné, to bolo dobre toto! Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť ich tam zostalo! To ani nie je taká škoda v rodine, musím povedať! A dokonca aj tieto zostali celé! Jedenásť, v tejto chvíli vediete vlastne 11 plus 3, 14 je to! Ale dobrí ste boli, Humenevský, dobrí ste boli, perfektní. To chcem starého Burika naštvať, viete, a trošku ho vyštengrovať. No, keď to bude menej ako 11, viete, čo vás čaká. Taniere, prosím. Poďme vyťahovať. Chyťte si to. Opäť vďačné kračunovské publikum vytvorí tú správnu atmosféru. Tak toto nevyšlo. Toto nevyšlo, v každom prípade víťazom sú Humenevský. Poukážka v hodnote 50 tisíc na nákup v obchodnej sieti Jednota je v tejto chvíli vaša. Ja vám blahoželám. No a tanieriky, tie nechajte teraz tak, my vám dávame tieto s logom vylomenín. Priatelia, boli ste skvelí, vám blahoželám tiež. Ďakujem aj vám tlieskam. A tlieskate spolu so mnou, nie? Vidíte, toto mňa hnevalo na tých testovinách celé 3 roky, že ja som sa celý čas ponáhľal do Bratislavy a som si neužil kvôli tomu túto pohostinnosť slovenského národa. Rozumiete? To je jedna výhoda vylomenín. Ak máte chuť nás pohostiť vy, v niektorých vylomeninách, tak nám to napíšte na adresu, ktorá je na televíznej obrazovke. Ak máte nejaký nápad na súťažnú vylomeninu, tak mi ho napíšte tiež na už uvedenú adresu. Odmeníme vás za to 1000 korunov. Nebudete za chlapci. Vybavil som niečo aj pre vás. Bej. Rozdaj chladu. Tak. Rozdaj.
Lúčime sa s vami. Dovidenia o dva týždne. Prívajte, ne? Rodina je základ, v jednote je sila. Tak mi mamka naklač, ponúknem aj vila. Zavolajme deda, štagrinu aj vnúkov, že sa niečo nedá, to by som zakúkol. Chce to vtipa úsmev, ja vám banda verím.